Sledujete RTV Stará Pazova, na rade sú krátke správy. Časť diaľnice Miloš Veliký medzi Surčinom a Obrenovcom, ktorá je dlhá 17,6 km, bola dnes otvorená a tým sa skompletizovala diaľnica od Belehradu do Čačka, ktorá má celkovú dĺžku 120 km. Na tejto udalosti sa zúčastnil aj prezident Aleksandar Vučić. Dokončením tejto časti diaľnice Miloš Veliký sa teraz šoféri z Belehradu do Čačku dostanú približne za 1 hodinu. Vučić obišiel novootvorenú časť a tiež Veľký most pri Obrenovci na rieke Sáva a Kolubara a predstavitelia čínskej spoločnosti CCC, ktorá je zaangažovaná aj do výstavby časti diaľnice od Preliny do Požegy, prezidentovi prisľúbili, že túto diaľnicu dokončia do konca roka 2021. Parlamentné, pokrajinské a lokálne voľby v Srbsku sa uskutočnia 26. apríla v roku 2020 a vypísané budú 8. marca, píše dnešný belehradský denník Politika. Navrhnutý bol aj termín 3. máj, avšak od neho sa upustilo, keďže väčšina občanov našej krajiny bude oslavovať prvomájové sviatky a mnohí z nich odcestujú na výlety aj do zahraničia. Dnes sa v Lugu v základnej škole Jovana Popoviča v organizácii Výboru pre kultúru Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny konal seminár kreatívneho písania, a to od 10. do pol 12. a po krátkej pauze program pokračoval vyhodnotením dvoch literárnych súťaží, čo dokáže pekné slovo a súťaž detského časopisu Zornička. Je pár dní pred Vianocami a tento čas sa viaže aj s organizovaním mnohých bazárov. Jeden vianočný bazár sa konal aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove v priestoroch telocvične, kde žiaci predávali svoje ručne robené výrobky alebo hračky, knihy či iné drobnosti. Príspevok z tohto podujatia vám prinesieme v nedeľu v rámci televíznej relácie S vami a pre vás. Dávame vám do pozornosti program na sobotu 21. decembra. O 17. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať novoročný detský program Zimné kúzla, známe ako Zimské čarolie. Podujatím bude sprevádzať Miňa Subota a vstupné je 200 dinárov. V nedeľu 22. decembra na rovnakom mieste o 19:30 večer odznie výročný koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič. Napriek tomu, že nehrali v najlepšej forme, volejbalistky jednoty v prvom zápase polofinále Pohára Srbska vyhrali na domácom teréne nad súperkami Železničiarok z Lajkovca. Zápas otvorili výborne, ale kvôli ich neistote v závere prvého setu Železničiarky viedli 26-24. V ďalších setoch však volejbalistky jednoty preukázali viac žiadostivosti a energie, čo sa prejavilo aj vo výsledku a na konci bolo skóre 3-1. Revanš sa odohrá v Lajkovci začiatkom budúceho roka. Vo štvrtok počas celého dňa zamračené, nebo bude oblačné, ale teploty ostávajú na toto obdobie vyššie, a to od 9 až do 18 stupňov. Mierny vietor po celý deň pocítime z východu. Po počasí sa ešte pozrieme do meninového kalendára. Dnes blahoželáme Osvetínom a Slávam, zajtra Abrahámom. Na dnes je to od nás všetko. Prihlásime sa opäť zajtra v rovnakom čase.